To bol prvý človek, ktorý by ukázal internet, ma nalákal k sebe domov pod zámienkou, že aby som pozrel ústredné kúrenie alebo niečo také, a trval asi 5 minút a potom hneď rozkázal žene, aby nám upiekla jaternicu a poď ukážem ti internet a ideme na stránku Stinga. Bol so mnou vybrať prvý môj počítač, ešte na tie kartičky, ja neviem, ako sa to volalo. Ale ja som od Jara dostal aj prvú SMS-ku, z ktorou som nevedel, čo mám robiť. Lebo mi zrazu na mobile svietila nejaká obálka a keď som mobil vypol a zapol, tak tá obálka tam svietila. Ja som netušil, o čo ide. Akože ja som v podstate tiež objavil internet až veľmi neskoro a potom som reálne zistil, že on ho už poznal oveľa, oveľa skôr, ale nevedel som, že bol takým veľkým propagátorom. Dozvedel som sa to o ňom až spätne. A dokonca mi museli kamaráti vysvetľovať, o čom je vlastne jeho pesnička Cez okno, ktorá vlastne bola o Windowse a vlastne o tom počítačovom svete. To som ja vôbec netušil, takže o to väčší rešpekt k nemu mám. Jarko sa píšil svojimi online aktivitami, musel byť prvý v najnovších technológiách. Dokonca to bolo staré učebnice informatiky, z ktoré sme sa učili ešte na gymnáziu, tak to bolo vpravo napísané, že Jaro Filip je veľký propagátor internetu. On bol priekopník, on bol blázon úplne v tomto, všetko, on teda to počujem z rozprávania Petra Šimuna, že on bol že šialený v týchto počítačových veciach a všetko musel mať ako prvý, všetkému rozumel, no to bolo, asi to bol genius v tomto. Stál aj pri mojom internetovom zrode, pretože on bol ten, ko zásluhou som došiel k prvému počítaču. Mi otec hovoril, že v čase, kedy my sme ešte ani nechyrovali o mobilných telefónoch, teda aspoň v našej rodine, že to nebolo nejaké, že sme to hneď mali, tak otec hovoril, že Jaro Filip má dva, jeden je Eurotel a druhý bol Globtel. Myslím si, že ten internet, čo je teraz, by mu dal väčšie možnosti, než mal vtedy, dal by mu väčšie publikum a zároveň by ho zrejme vytačali také tie podienkové veci, ako je Instagram alebo Snapchat. Ale to sa len domnievam, ale Jaro Filip bol ďaleko pružnejší než ja.